Krásny deň, vitajte. Mám pre vás príbeh. Bolo to krátko po nežnej revolúcii v januári 1992. Vrátila som sa po materskej dovolenke do školy a prišla som do 9. triedy. A vtedy dobiehala ešte povinná ruština. A deti to na mňa vybalili. Oni sa nechcú učiť ruštinu, pripravení spojiť sa, argumentovať, zorganizovali sa. Nebola som prekvapená, ale zaskočená. Oni nechcú. Bodka. Oni chcú angličtinu. Ja som bola angličtinárka, lenže ten nepružný systém, štátny moloch školstva, takéto niečo vôbec nepripustil. Mali pravdu, ale vtedy som im s tým pomôcť nevedela. Dali ma do laty. Taká výzva. Čo teraz? Vypočuť ich, uznať im, vysvetliť im, ako štátna inštitúcia, ako škola funguje a urobiť s nimi kompromis. Dármo som im hovorila, že Rusko je obrovská krajina a vždy s ňou budeme obchodovať a ruština sa im zíde. Nepomohlo. Počúvať o krásnej krajine nechceli. Piesne ruské nádherné ich nezaujímali. Trošičku ich zaujala moja ľubivá ruština a potom sme pozreli učebnicu. Ten ideologický nános, ktorý tam bol, sme vynechali a sme sa o tom rozprávali. A namiesto toho v tom kompromise som im pridávala anglické slovíčka, teda oni sa chceli dozvedieť, čo ktoré slovo znamená, ako sa čo povie. Náš tajný komplot, náš tajný kompromis. Nejako sme to dali. Bolo to najťažšia vec, ktorú som v živote vykonala, vydržať do konca školského roka. Už viem, ako je to, keď deti nechcú. Tiež to viete, poznáte, ako je to, keď deti nechcú. Keď som chodila na semináre, učitelia vraveli, že ver to poznajú každý deň. Dá sa učiť, keď deti nie sú zaujaté? Ťažko. Som Gabi Šimová, žiadna akademička ani kapacita, obyčajná učiteľka s 35-ročnou praxou v základnom školstve, so záľubou metodike vyučovania. Aj vy ste učiteľ, robíte prácu, ktorá má hlboký zmysel. Oceňujem vás za to, čo robíte a veľmi si vás preto vážim. Veď vy formujete človeka. Niečo výnimočné, úžasné. Ešte k tomu na sebe pracujete. Učiť sa, zlepšovať, rásť. Učiť sa, zlepšovať a rásť. Ďakujem vám, že ste tu. Keď sa človeku nedarí, stráca sebaistotu. A naopak, keď sa zadarí, viac sebaistoty cítite. Čím viac sebaistoty cítite, tým skôr sa otvoríte novým veciam. Skúšate, učíte sa. Čím viac sa učíte, reflektujete, overujete, vystupujete zo zóny komfortu, vylepšujete a lepším sa stávate. Čím lepším sa stávate, tým viac postupujete vpred. Ja nehovorím, že to budete mať ľahšie. Ja hovorím, že vy budete lepší. Nás, učiteľov, toľky kontrolujú, sme na očiach. Deti, vedenie školy, rodičia, zriaďovateľ, inšpekcia. Až sa zdá, že nám nedôverujú. Stále na nás niečo hľadajú. My sa stále učíme a nie je to ľahké. Skúšame nové veci, je to maličko lepšie. Učíme sa, skúšame, je to o trochu lepšie. Učíme sa, skúšame, je to o poznanie lepšie. Nevzdávame to, učíme sa, skúšame a je to hodne lepšie. Také je naozajstné učenie. Vydreté, vypotené, cez pot a slzy. Výnimočné učenie. Tak je to aj so zaujatím v škole. Mám pre vás iný príbeh. Bol jeden žiačik, prváčik, Boris. Rodičia si prijali pre neho angličtinu v škole. Tá v jeho triede však nebola. Jedna angličtina síce na škole bola, ale tu mali štvrtáci po obede v inej dedine. Nevadilo mu to, pridal sa k ním a dával to s tým štvrtákmi. Okrem písania samozrejme. Tvorivé to dietko. Raz vymyslelo plán vystúpiť z autobusu o 2 zastávky skorej, aby mohlo so svojou učiteľkou po celej dedine domov kráčať a rozprávať sa po anglicky. Prváči, trpezlivosť, neopúšťaj nás. Neopustila. Dietko bolo iné, divné, huhňavé. Kolegovia vraveli, z toho nič nebude.
Ja som vravela, s tým sa pracovať dá. Od čoho je to učiteľ? Od 6. triedy už to bol adept na olympiádu v angličtine. Zostával po škole dobrovoľne na špeciálne hodiny angličtiny na 2-3 hodiny týždenne. Čarovné to chvíle, korunované každoročným úspechom, vyhrával všetko. Okresné kolá síce na tesno, tam bola silná konkurencia, krajské kolá s náskokom až po úspechy v celoslovenskom kole od 4., 2. až po 1. miesto v celoslovenskom kole. Takto to vyzerá, keď je žiak naplno zaujatý. Horí, keď je žiak pripravený, učiteľ sa nájde. Takže čo robiť, keď je žiak zaujatý? Podporiť jeho prírodzenú zvedavosť s záujmom, prísunom materiálov, venovať mu energiu a čas. To vieme. Čo však s takým, ktorý nie je zaujatý? No už musíme hľadať dôvody, prečo je to tak. A trpezlivo oceňovať každý maličký pokrok. Viesť ho po ceste poznania s láskou. Pri neúspechu sa pozrieť na veci pozitívne. Čo ma to malo naučiť? Inšpirovať sa vzormi. Zaujatie detí v škole je energia, podobná vode tečúcej vodovodným potrubím. Nedostatok záujmu energie u detí sú sadze, špína, blato a usadzujú sa na stenách potrubia. Usadzujú sa viac a viac. A keď sa toto celkom upchá, voda už nemôže pretekať. Vyučovanie nemôže prebiehať. Ak je potrubie čisté, voda ním tečie sama, čistá, zdravá, krásna. Učitelia máme veľa pracovných povinností. Očakávajú sa od nás vlastnosti superhrdinu, ktorých deti inšpiruje, naučí, vychová. Učiteľ musí byť harmonická osobnosť v pohode. Realita však býva veľmi náročná. Učiteľ v snahe uspieť potom vyberá pre seba to podstatné a v hlave má cieľ. Najdôležitejšie je prebrať učivo. Sú dva typy učiteľov, A a B. Typ učiteľa A. Treba prebrať učivo a zaslúžiť si svoj plat. Typ učiteľa B. Viem učiť len vtedy, keď mám celú pozornosť detí. Čo sa stalo? Aký je v tom rozdiel? Mali sme veľa učiteľov. Na väčšinu z nich si ani nespomenieme, odišli do zabudnutia. To sú tí A. Bčko sú tí učitelia, ktorí nás nielen veľa naučili, ale veľa nám aj dali. Dokonca sa nám hlboko vrili do srdiečka. Inšpirovali nás, rozumeli nás. Nikdy na nich nezabudneme, pretože im naozaj na nás záležalo. Ktorý typ učiteľa chcete byť vy? Vlado Burian v Dobrej škole písal: psychológovia zistili, že kým nepreberiete žiakov, nepreberiete ani učivo. A najvýš ho odučíte. A náš spisovateľ Daniel Hevier to vyjadril ešte elegantnejšie. Keď ho nedokážeš zapáliť, môžeš to zabaliť. Čo na to poviete? Pre mňa hlboké ako more. A pre vás? Je možné, že by učitelia samotní sa mohli oberať o pozornosť detí? Ak budú vedieť, čomu sa vyhnúť a vyhnú sa, mohlo by to byť lepšie? Isto áno. Môže to byť lepšie už na najbližšej hodine. Pravda, ak na tom popracujú a skúsia nové postupy, techniky, metódy, budú ich opakovať a tak si vytvoria nové zručnosti, pri troške vytrvalosti, možno aj nové návyky. Stačí nové veci skúsiť, aplikovať, reflektovať, čo vyšlo, vylepšiť riešenie, opakovať fungujúce riešenia, automatizovať aktivitu a implementovať nový postup do svojho portfólia ako nový zvyk. Pozrime sa na tie najčastejšie chyby, ktoré robí druhá väčšina vyučujúcich a tak sa nechtiac oberá o pozornosť detí. Pozrieme sa na ne a čo s nimi, ako s nimi naložiť. Môžete pri tomto využiť implementačný manuál, ktorý máte k dispozícii a písať si do neho poznámky. Prvá najčastejšia chyba. Začínajú hodinu bez naladenia detí na novú problematiku, bez prepnutia mozgu z predošlých hodín. Rovno ide sa na nové učivo. A s deťmi to tiež nemôže takto fungovať. Keď v zime sa dáme do auta, to je zamrznuté, musíme ho najskôr rozmaziť. Inak by sme sa nepohli z miesta. Aj deti musíme najskôr naladiť. Na začiatku hodiny prepnúť ich mozog z predošlej hodiny a prestávky na svoj predmet. Ako? Položme zaujímavú otázku, najlepšie súvisiacu s témou hodiny. Ak sú deti unúdené, unavené, môžeme začať fyzickou aktivitou. Napríklad dám ich presadať alebo zostaviť sa v rade pri tabuli podľa
mesiaca narodenia, podľa výšky, alebo zopakujeme slovnú zásobu pomocou pantonímy. Ak sú deti divé, vybudené až príliš, potrebujeme ich utlmiť. A to zasa môžeme tak, že im zadáme tému a nech nám napíšu čo najviac slov. Rovnako ich môžeme rozdeliť do skupín, zahrať piškvorky na tabuli, alebo v tých skupinách. Veľa rôznych aktivít nájdete. Knižka Učiť angličtinu zábavne a kurze, ako lepšie zaujať deti. Druhá najčastejšia chyba. Deti neboli motivované k predmetu a k novému učivu. Ak deti nie sú motivované k vyučovaciemu predmetu, porozprávajte im príbeh zo života. Najlepšie taký, ktorý im povie, prečo by sa ten predmet mali učiť. Spýtajte sa ich, či nepočuli podobný príbeh. Dovoľte im popremýšľať. Dajte im čas na brainstorming. Dovoľte im porozprávať ich vlastné príbehy. Povedzte deťom, na čo im to učivo bude. Bude to stratený čas, keď sa neučia? Nemôže byť stratený, pretože získame oveľa viac. Tretia najčastejšia chyba. Na hodine neprimerane veľa času zabralo rozprávanie učiteľa a málo zostalo pre deti. Kto hovorí na hodine najviac? Učiteľ. Kto opravuje? Kto vysvetľuje? Kto zadáva úlohy? Učiteľ. A týka sa to všetkých predmetov. Dá sa organizovať práca aj tak, aby učiteľ rozprával menej a viac priestoru zostalo pre deti? Dá. Je dobre nechať deti viesť dialógy vo dvojiciach, rozdeliť ich do skupín, zadať im zmysluplný projekt, nechať ich učivo objavovať, ohmatávať sprava, ľava, hora, z dola. Treba im pripraviť primerané úlohy, ktoré zvládnu. A dať im ten priestor. Štvrtá najčastejšia chyba. Nebral sa ohľad na špeciálne potreby detí. Učiteľ bol často bez podporného tímu, špeciálne pedagóga, asistenta, psychologa. Tempo hodiny pre všetky deti, požiadavky na deti a ich hodnotenie práce boli rovnaké. Častá chyba. Deti so špeciálnymi potrebami musíme rešpektovať. Umožniť im pracovať ich vlastným tempom. Pomalým pomalšie, bystrým rýchlejšie. Regulujme mieru pomoci deťom podľa ich potrieb. Množstvo a kvalitu vyriešených úloh tiež diferencujeme. Bystrým dávame viac úloh, ťažšie, pomalým menej úloh. Rýchly vypracuje celé cvičenie, pomalší má menej úloh vypracovať. A rovnako robíme aj pri hodnotení. V oblasti postihu žiaka nikdy nesankcionujeme. Piatá najčastejšia chyba. Vyučovanie nebolo prispôsobené aktuálnemu naladeniu detí. Tempo hodiny bolo udržiavané bez zmeny v jednej rovine, bez relaxačných chvíľok. Keď sú v rozvrhu hodín ťažké predmety na 5. 6. hodine, učte deti s ohľadom na deti, nie s ohľadom na učivo. Neplánujte im ťažké úlohy, napríklad posluch s porozumením či náročnú gramatiku. Presunte tieto hodiny na jednoduchšie aktivity. Aktivizujte priamo deti. Nechajte ich robiť interaktívne cvičenia. Prispôsobte výučbu aktuálnemu emocionálnemu naladeniu detí. Napríklad po ťažkých písomkách a iných udalostiach v živote školy. Striedajte krátke aktivity. Pokojne zaradte relaxačné chvíľky. Stište deti, keď sú priveľmi aktívne či ukričané. Napríklad hrou u malých detí spiace levy. Ak máte v triede koberec, deti si ľahnú, zatvoria oči a celkom sa stíšia. Necháme ich tak minútku, dve a už sa vrátia ako znovu zrodené. U starších detí môžeme použiť znovu píškvorky alebo iné ich obľúbené hry ako meno, mesto, zviera, vec. Tieto aktivity treba zaradiť aj počas hodiny alebo na jej konci. Poznáte ten čas v škole pred prázdninami, po prázdninách, pred sviatkami, po sviatkoch, pred kultúrnymi, športovými udalosťami a po nich. Kto by nepoznal? Ťažké to chvíle pre každého učiteľa. V mojej škole býva jedenkrát ročné veľké športové medzinárodné podujatie zelenické hry, šúrovské hry, nikolčické hry. A situácia sa opakuje rok čo rok. Pred a po akcii dokážeme deti síce udržať v lavici, avšak ich hlava je už niekde úplne inde. Čo s tým?
Napadlo mi použiť videá a fotografie z predošlých ročníkov pred podujatím pre potreby vyučovania angličtiny. A aktuálne najnovšie videá a fotky zasa po podujatí. Niečo premietneme na ticho, komentuje učiteľ, avšak v angličtine. Na tabulu píše novú slovnú zásobu k téme šport. Deti sa pýta, kto to je, aký je to šport, čo robia deti, čo majú oblečené, kto vyhral. Celé to rozrušenie a nepokoj u detí nasmerujeme na fungujúci želaný smer a téma šport sa dostáva do novej, aktívnej roviny u detí. Kedy sa najťažšie učí? Myslím tým poradie hodín v rozvrhu. Áno, na posledných hodinách a niekedy aj skoro ráno. Ako deti aktivizovať? Veľmi náročné. Poznáme to. Kto by to nepoznal? Čo s tým? Mne sa osvedčilo napríklad zadať deťom interaktívne cvičenia, vyrobené v programe ALF pre rôzne predmety. Obľúbené u detí. Dokonca aj učitelia sa o nich vyjadrujú pochválne. Len si myslia, že sa musia prihlasovať a kupovať licenciu. Pri cvičenia z angličtiny z mojej ponuky je učivo celý 5. 6. ročník k ruke na jeden klik. Cvičenia sú súčasťou bonusových strán knihy Učiť angličtinu zábavne, metodiky do ruky. Pozoruhodné je, že deti sú pri týchto cvičeniach zaujaté a nikdy sa nenudia. Sú aktívne, baví ich to. V čom je tá mágia? V atraktívnych hrách s krásnou grafikou, s premysleným obsahom. Ide o to, že dieťa si myslí, že sa hrá, že sa neučí. Ide si vlastným tempom. Hrá sa individuálne, alebo dvaja na počítači, alebo na interaktívnej tabuli celá trieda, deti sa striedajú. Ak ich vyzveme, aby pracovali až po 100%, myslím na výsledok, idú znova a znova, fíčia ako fredky a zažívajú úspech. A na konci je učivo zvládnuté. Koniec koncov aj učiteľ je odbremenený od väčšnej otrockej práce, motivovania, opravovania chýb. Robí za neho technika. Cvičenia sú vhodné na nácvik nového učiva, ako aj na zopakovanie starého, rôzne zhrnutia, upevnenie učiva. Viem, že existuje veľmi veľa aplikácií, ktoré určite používate a deti ich milujú. Silno odporúčam využiť ich v ťažkých chvíľach. Nie je pravda, že deti sa neučia. Deti sa naučia v tej chvíli viac. 6. najčastejšia chyba. Frontálne vyučovanie bolo uprednostnené pred párovou skupinovou prácou a projektovou metódou. Chcete, aby boli deti na hodine aktívnejšie ako učiteľ? Nechajte im na to priestor. Ako? Pre učiteľa najťažšie stiahnuť sa. Frontálne vyučovanie využívajte menej. Uprednostnite párovú skupinovú prácu a prácu na projektoch. Viac práce v príprave aktivít máte, síce v príprave, ale menej práce na hodine a viac priestoru majú deti. 7. najčastejšia chyba. Čiastočne alebo plne absentovalo intenzívne napojené učiteľa na deti a opačne deti na učiteľa, aj napojenie sa na učivo a školský predmet. Učiteľ miluje svoj predmet, učiteľ miluje deti, učivo naučí milovať svoj predmet deti. Jednoduchá rovnica. Ak to tak nie je, môžeme na tom pracovať. Udržujte lásku k deťom a k svojmu predmetu. Udržujte si nadšenie, energiu, vášeň. Ako? Keď milujem, viem ako na to. Čítam knihy, časopisy, blogy, chodím na semináre, webináre, konferencie, všímam si charizmatických kolegov, odpozerám, aplikujem, overujem a robím z toho zvyk. Aplikujte veci z tohto zoznamu do praxe a sami uvidíte výsledok. Chcete ďalšie užitočné tipy, ako mať radosť vyučovania? Využite techniky a metódy z tohto seminára alebo z kurzu, ako lepšie zaujať deti v škole. Príbeh. Aj toto sa môže stať zo života. Som triedna učiteľka. Viem, čo sa s mojimi deťmi deje. Nepýtam sa, vidím, počujem a cítim. Požiadam kolegov o láskavosť. Kolegovia, buďte prosím vás pekne tento týždeň tolerantný a láskavý k Saške. Jej rodičia majú súd a rozhoduje sa, s kým bude ona žiť. Nestihnem ani dokončiť vetu a jedna kolegyňa vykrikne. Čo mňa je potom? Zmoknem. Ticho zbrobni možno krájať. Hlavný princíp, ktorý má vplyv na záujem detí o učivo, je to, že deti tu nie sú pre nás, aby sme im mohli odozdať poznatky.
najlepšie vo vedeckom systéme. My sme tu pre tie deti, aby sme ich viedli po ceste poznania a objavovania sveta. My sme tí, ktorí majú deťom otvárať dvierka k objavom, krok za krokom podporovať ich prirodzenú zvedavosť a inšpirovať ich. Včleniť sa do ich sveta, ten následne prepojiť so svojím predmetom, vyvolať o svoj predmet záujem a u detí len trpezlivo, priebežne udržiavať. Je to na nás. Verím, že spomenutý príbeh o kolegyni Hozaj pravdivý, predsa je len ojedinelý. Učiteľ ako necitlivé monštrum. Mám pre vás príbeh iného súdka. Poznáte? Príbeh učiteľa spracovaný do umeleckého filmu Pánu učiteľovi z lásky. Poznáte, kto by ho nepoznal? Sidney Poitier, herec, hrá pána Braithwaita. Ako mladý učiteľ dostal maturujúcu triedu plnú búrlivých, nevychovaných výrazkov, odhodlaných zničiť svojho učiteľa. Mladý učiteľ pristupuje k študentom ako k dospelým ľuďom. Žiada od nich rovnaký prístup k sebe a snaží sa ich čo najlepšie pripraviť do života. Charizma za katedrou, autorita pred tabulou, hodne slušnosti, poznania, jednania rovného s rovnými, pristúpili nakoniec na lekciu byť lepšími, vydali sa na cestu premeny. Mnohí pedagógovia prejdú našim životom bez povšimnutia. Len zopár je tých výnimočných, možno jeden jediný, má tú vzácnú vlastnosť udržať krehkú rovnováhu vzdelanosti a osobnej dôvery. V spomenutom príbehu je sympatické, že naozaj rozlietaná neposlušná trieda sa nakoniec dá dohromady, keď im niekto ukáže, že im na nich naozaj záleží. Prečítala som si zhora zdola niekoľkokrát aj knihu, podľa ktorej bol sfilmovaný tento skutočný príbeh a hľadala som tú časť, keď sa to zlomilo. Ako to ten učiteľ urobil? To je vec, ktorá nás, učiteľov, zaujíma. Všimla som si, že na začiatku deti mu urobili veľmi zle. Prilepili ho na stoličku. Neskôr, keď vysvetľoval, vždy za chrbtom mu buchli lavicou, aby ho nevidel, kto to buchol. A raz padla posledná klapka. Pred hodinou hodili do kachiel použitú dámsku vložku. Takže keď on prišiel do triedy, bol tam veľký smrad. Bleskové rozkázal: všetci von, dievčatá vpravo, chlapci vľavo. A odviedol si dievčatá na bok. Nezačal im nadávať. Povedal: veľmi sa hnevám na vaše mámky, tetky, babky, susedov, ktorí vám mali povedať, ako sa dáma správa. Takto sa dáma nespráva. A viete čo? Budem vám vykať. Začali im hovoriť slečna a začali im vykať. Prišli do triedy, chlapci sa veľmi čudovali. Bolo to veľmi objavná situácia, išiel z toho rešpekt. Neskôr pri incidente na telesnej výchove učiteľ telocvikár učil preskok cez kozu. Jeden chlapec to nedokázal a veľmi sa bál a učiteľ ho posmeškoval. Až nakoniec ho vybudil k tomu, že išiel tú kozu preskočiť a tá sa zlomila, že padol. Ostatné deti, ktoré boli svedkom tej udalosti, zobrali zlomenú nohu a začali toho učiteľa naháňať po škole. Niektorí žiaci bežali za triednym učiteľom, týmto pánom Braithwaitom, a hovorili mu, čo sa stalo a aby zabránili najhoršiemu. A vtedy ich zasa učiteľ prekvapil. Oni hovorili, čo kolega jeho urobil. A učiteľ povedal: a mňa nezaujíma môj kolega, mňa zaujímate vy, čo skoro pôjdete do života a budete zažívať rôzne situácie, ako vy na ne budete reagovať. Dôležitý bod film. Určite inšpiratívne. V inom umeleckom filmu je postava učiteľky Amy Bennett. Mladá učiteľka príde do školy, celkom mladulinka, a nakreslí čiaru po celej triede. A požiada žiakov, aby sa postavili na čeru tí, ktorí sa zúčastnili pouličných vytiek. Potom tí, ktorí majú v rodine niekoho nezamestnaného. Potom tí, ktorí majú niekoho vo väzení. Spoznávala ich. Neskôr, keď sa na dejepise učili o holokauste, nevedeli si predstaviť, čo to je. Našla jednu paniu, ktorá bola v koncentračnom tábore,
a začali si s ňou deti písať. Neskôr ju pozvali na besedu a všetci pochopili, čo to ten holokaust bol. Prekrásny príbeh učiteľky. Takých je viac. A nemusíme chodiť po príklady ani do zahraničia. Mám jeden priamo zo Slovenska. Mala som raz kolegyňu so silným učiteľským hlasom a ešte k tomu veľmi kričala. Deti doma hlásili, že sa jej boja a vznikol problém. Netrvalo dlho a krik ustal. Za to deti sa jej s dôverou zverovali, čo bolo nové cez víkend, kto je do koho. Napriek tej úžasnej dôvere stále bolo v triede počuť muchu lietať. Rešpekt pre veľký. Vedela ako na nich. Lásku a dôveru od detí si získala rýchlo a keď odchádzala zo školy na iné miesto, lietali balovníky šťastia a slzy detí tiekli potokom. Čo majú spoločné tieto vety? Tak toto nerob, nemôžeš ísť na to po svojom, nepomôžeš mi? Áno, sú to negácie. A negácie blokujú myslenie a zabraňujú učeniu. Čo s tým? Preformulujme ich na pozitívne vety. Prvú, urob to inak. Druhú, môžeš to urobiť po svojom. Tretiu, pomôžeš mi? Aby učiteľ mohol v škole vykonávať svoju prácu, musí mať rešpekt. Bez rešpektu to nejde. Lenže my tiež musíme rešpektovať naše deti. Ako to robí pani učiteľka Jana Karľová, ktorá učila v špeciálnej škole pre znevýhodnené deti. Prišla do triedy v kroji. To bolo nové prekvapenie a učila formou zážitku. Často. Napríklad priniesla do triedy perie, aj tety v krojoch a celý deň párali perie. Spievali, rozprávali si históriu, príbehy o páraní peria a o živote ich predkov. Alebo pred Vianocami zorganizovala štedrú večeru so svojou triedou. Tu predviedli celej škole so všetkým na komplet. Veľmi silný emotívny zážitok. Iná pani učiteľka, ako získavala rešpekt a úctu. Monika Podolinská učí v Muránskej Dlhej Lúke znevýhodnenú populáciu v 0. ročníku. Deti nevedia často vôbec po slovensky. Čo urobila? Tak ona sa naučila veľa slov po rómsky a postupne sa deti učia slova od nej a pýtala sa ich na začiatku, čo by oni chceli? Čo by oni chceli zažiť, dostať, uvidieť. A povedali jej, že oni by chceli ísť do Činžiaka, pozrieť na svet z hora. A že ešte nikdy nešli na výťahu. Zobrala ich na výťahu, pozerali z hora, celé nadšené. Neskôr sa šli okúpať ku nim domov do bazéna. Keď už skončilo kúpanie, pýtali sa jej, pani učiteľka, a teraz musíte vypustiť tú vodu? Ona na nich pozrela. Prečo? Nie, nevypustíme ju, to je veľmi drahé. Cítili a videli, že sa ich neštíti. Čo upútáva pozornosť detí a čo teda ho nakoniec aj udrží? Čo je nové, to, čo je zrozumiteľné a to, čo je atraktívne. Ukážka na nové. Noví môžu byť ľudia, pozveme do triedy na besedu lekára, psychológa, rodiča. Zrozumiteľné. Zrozumiteľne sa stáva to, keď ideme učiť nové učivo a najskôr nadviažeme na to, čo už dieťa vie. Atraktívne. Použijeme video, umelecký film, alebo necháme dieťa použiť fotky vlastnej rodiny, alebo robíme projekt takým spôsobom, akým si deti same vymyslia. A tiež môžeme použiť nejaký nový spôsob učenia. Vidíte fotku, nacvičovali sme na divadelný festival. Slovenské deti si skypujú s deťmi z Veľkej Británie. A mali sme v triede vtedy veľký problém. Poviem vám príbeh o zlých vzťahoch medzi deťmi. Jedného dňa, to som bola ešte veľmi mladá učiteľka, chodila som učiť angličtinu aj na 1. stupeň. Boli to druháci.
Všimla som si, že deti nemajú radi jedného malého chlapca. Bol to taký bucko, Férko. Bili ho a nadávali mu. On však bol ten, kto väčšine začínal a nič im dlžný neostal. Nemalo to konca kraja. Bol to pre mňa traumatizujúci zážitok a dodnes si to pamätám, ako by to bolo včera. Ako to zmeniť? Zastaviť som to vedela iba na čas, keď som bola s nimi. A len čo som vytiahla pety z ich školy, pokračovali. Dni, týždne, mesiace, roky. Nakoniec prišli k nám na druhý stupeň a vtedy som našla správny kľúč do zámky na tento problém. Chcete vedieť ako? Divadlo a prizvanie detí k samotnému riešeniu. Pripravovali sme sa na vystúpenie a mali sme scenár, čo robil Ferko počas nácviku. Na boku behal za deťmi odzadu a píchali ich so špendlíkom. A v scenári si tie deti zo Slovenska skypovali s deťmi z Británie a ukazovali, čo radi robia. Slovenské deti hrali obraz, ako hrajú futbal. Ako inak lopta ju vypadávala z pódia a Ferko ju vždy chytila a priniesol. Keď sa to opakovalo, až nakoniec sa Ferko ocitol na ihrisku s deťmi, nechťať mu prihrali a on dal gól. Od radosti si snáď s nimi dal 5. To bol prirodzený nápad samotných chlapcov. A epizódku sme nechali v divadielku. Opakovali sme ju, opakovali a presíťovali radosť, šťastie, prijatie. A nakoniec sme úspešne vystúpili s tou scénkou pred veľkým publikom v divadle na divadelnom festivale. Zaujímavý je ten fakt, že deti celkom zabudli na to nepriateľstvo, animozitu, čo predtým mali a čo tak veľmi narúšalo pohodu v triede. A nikdy sa to už nevrátilo do starých koľají. Čo na to poviete? Ja som bola šťastná, lebo nakoniec to riešenie pri maličkom postrčení vymysleli same deti, nie učiteľ. Tí, ktorých sa to týka, tí, na ktorých dovtedy nezaberalo nič, boli prizvaní k riešeniu. Čo teraz? A pozastavil sa traumatizátor v triede. Iný príklad. Bola som triedna, 10-ročné deti často vyhadzovali chlieb do koša. Mentorovať, dohovárať, som si istá, že to by nestačilo. I vymyslela som, že na triednickú hodinu upečieme chlieb v škole a pozveme starých rodičov do školy. Ukážu im školu, pokutíme si na chlebíku a porozprávame sa o ňom. Tak sa stalo. Takže deti ráno do pekárničky nasypali múku a chodili každú prestávku pozerať, ako sa nám pečie chlieb. Potom sme ho nakrájali, potreli maslom a po obede začali prichádzať starí rodičia. Mali sme prezentáciu o ceste, ako sa chlebík dostáva na stôl, ako je to práca pote a rúk. Starí rodičia porozprávali svoje skúsenosti s chlebíkom, že keď im padol na zem, tak ho poboskali, že chliebík sa nikdy nevyhadzuje, chlebík je dar. A divúci prestali chlebíky končiť v koši. Pozitívny zážitok. Kto je moja nádej? No vy, učitelia. My ľudia sme takí, bojíme sa neznámych vecí, bojíme sa nových vecí. Aj učitelia sme iba ľudia, čo ak to nevíde, budeme na posmech. Abo ľudia si budú čukať po čele. Deti sa v škole tiež boja, sú neisté. Je to tak, hovorte s nimi o ich strachoch. Oni tiež strádajú, hľadajú bezpečie, pozbuďte ich. Viem, že je učenie ťažké, viem, že bolí, sama sa učím, tiež to tak mám. Viem, ako vám je, spolu to dáme, ja vás na tej ceste povediem, verte mi. Treba to zopakovať vždy, keď tie strachy prídu. A zas. Starajte sa priebežne a opakovane o emocionálny stav svojich detí, ich aktuálne naladenie. Myslíte na ich strachy, preliečujte ich. Majte na zreteli to kľúčové prepojenie medzi deťmi, vami a učivom. Chváľte ich aj za čiastkové úspechy na ceste za poznaním. Dodajte im elán, nadšenie, optimizmus, energiu. Dajte uznanie. Opakovane, stále. Nabíjajte ich energiou, vašim optimizmom. Pôjdu pred s vami a neskôr aj bez vás. Zaujatiaka? Ako? Ja už to vidím. Ďakujem. Príbeh na záver. Bol raz jeden chudobný jednoduchý muž, ktorý sa na výlete unavil a zaspal pod stromom. Nevedel však, že je to strom prianí a že každé prianie sa pod stromom každému splní. Keď sa chudobný muž zobudil, pomyslel si, aké by bolo fajn, keby mal peknú mladú ženu.
Nena, zdalo sa krásna mladá žena vedľa neho. Pomyslel si, keby sme tak mali krásny spoločný dom. A tu stál krásny veľký dom. To sa mi asi sníva, hovorí muž. Teraz by som chcel mať veľa peňazí. A už sa to pri peniazoch. Ešte si nezačal ani vychutnávať prítomnosť krásnej ženy nového domu a peňazí a začal si robiť starosti. Prečo mám toľko šťastia? Prečo sa to deje práve mne? Určite budem musieť za to materiálne šťastie zaplatiť svojim zdravím. Ochorel. Teraz, keď som chorý, určite ma pustí žena. Žena bola preč. Určite mi nezostanú ani môj dom a peniaze. Ucítil sa sám a chudobný. A pri toľkej smole určite čoskoro zomriem. Koniec príbehu. To, čo si myslíme, to sme my. Na čo budeš najviac myslieť, to pritiahneš sebe, hovorí Peter Krištopovič. Často sa staráme, aby sme psíkovi dali tie správne granule, aby sme hnojili trávnik vhodným hnojivom a do svojej hlavy dokážeme púšťať všetko možné. A my sme tí najcennejší. Strážme si svoje myslenie, strážme si svoje názory. My sme jedineční, my sme unikátni, my sme vzácni, my robíme človeka. Bez lásky sa nič nedá dobre robiť. Čím ťažšia je práca, ktorej sa s láskou venuješ, tým viac tvorivej sily spotrebuješ. Tým väčšie je potom aj tvoje nadšenie. Čím viac dávaš, tým sa stávaš väčším. Exupéry, Malý princ. Ďakujem pekne za pozornosť.